Přátelé, kamarádi, tak jsme se dočkali. Po prvním dílu Motoplku s Markem Slobodníkem se staly dvě věci. První, že raketově rostlo sdílení a sledování Markova rozhovoru, když on to nedělal rozhovoru, no to byl spíš monolog, jak všichni víte. Ale současně s tím tam byla přání a prosba, natočte ještě druhý díl. No a tak se sešel měsíc s měsícem, je leden 2020, jsme v Sazovicích, na našem oblíbeném místě. No a Marek Slobodník je tady znovu. Marku, ahoj. Čauko. Na druhý díl, přátelé, tak si to užijte. Já jsem si tentokrát, jak vidíte, nechystal vůbec žádné otázky, protože Marek je vypravěč a budeme to tak brát a budeme ho poslouchat. Dovíme se další věci. Tak si uvařte kafe, sedněte si pohodlně a poslouchejte. Stojí to za to. Marku, moc rád jsem, že jsi přijel znovu. Děkuji za to. Opravdu ta reakce na ten rozhovor je úplně úžasná na tom kanálu Motoplky.cz. Ale začnu tím, že ti popřeju všechno nejlepší k narozeninám. Dám ti tady malý dárek od nás, protože děkuji. Marek má, přátelé, za 5 dnů, 15. ledna, 30 roků. 31. Takže, 31 už. 31, tak se omlouvám, ale je to kousek. No. Tady máš dárek od nás. Díky. Děkuji. A všechno nejlepší. Děkuji. Všechno nejlepší. My jsme, Marko, minule skončili to naše povídání u té Afriky, kdy ty vlastně si s kamarády na Pionierech projeli Afriku. A my jsme to vzali tak trošku jako letem světem, protože nás trošku tlačil čas. A tam byly takové tvé poznámky, jako no to bylo tehdy, jak jsme měli to malárii a jak jsme zažili to a to. A já jsem to vědomě vynechával, protože jsem říkal, no ale to nejde, protože ty jsi spěchal na nějakou přednášku a to bychom prostě nezvládli. Takže já bych na to navázal, jestli můžu. A kludně. Pojďme se k té Africe vrátit a pojď nám říct, jaký to bylo? Nejenom to, že jste jeli na těch Pionýrech, to je jasné, ale jak jste se stravovali, jak jste spali, vozíte stany, nevozíte stany, jak to vlastně děláte, ta vaše parta, no a jaký to bylo a proč jste dostali malárie, jaký to bylo, jak to probíhalo a vůbec jaký dojem na tebe teda Afrika udělala. Byli jste tam 5 měsíců a Afrika je kontinent, o kterém já vím, že kdo tam přijede, tak se do něj zamiluje, chce tam jezdit pořád. Měl jsi to stejný nebo ne? Já dávám jenom teďka témata a teďka budu mlčet a pít čaj. No, jako, povídej. Tak co se týká Afriky, tak to je prostě fakt obrovský kontinent. A pre mě bylo zajímavé to, že keď jsme přišli do nějaké krajiny, tak jsem už něco o něj mal zjistené, alebo jsem se s někým o něj rozprával a přišli jsme tam a byla úplně jiná. Každá ta jedna krajina, kde jsme přišli, byla úplně jiná, jako co jsem si zjistoval dopredu. A to mě tak překvapilo, například o Sudáne, tam nás veľa ľudí strašilo, že je nebezpečný, že máme stade utekať možno čím skôr do Etiópie a na druhú stranu práve, že naopak on bol úplne perfektný, taký pohodový ľudí a veľmi dobre sme sa tam cítili. No a potom sme prišli do Etiópie, kde sme sa zase tešili a kde nám zase ľudia vraveli, že tam bude dobrá kávička, pivo konečne nejaké, pekné baby a hory obrovské, krásne. Tak tam sme sa zase tak luxusne necítili, pretože najmä na severe Etiópie neboli moc dobrí ľudia a stali sa nám tam aj také veci, že hádzali po nás skaly asi 3-4 dní v kuse počas jazdy. Jenom tak, že sa tým ako bavili, nebo vás nemieli rádi? No, nebo niektoré deti sa tak bavili a kričali pri tom, že chcú od nás peniaze, ale niektorí akože takí starší proste bolo vidieť, že sa im nepáči, že sme tam na tých motorkách. A to sme boli celkom prekvapení a to sa nám vôbec prvýkrát stalo, alebo ja som to aj prvýkrát zažil, že by som nemal dobrý pocit z tej krajiny, ale bolo to len na severe, v tej oblasti Bahir Dar. A potom som si písal s nejakými ľuďmi, ktorí boli na bicykli v Etiópii a písali mi takéto isté skúsenosti, že vlastne mali, že tiež do nich hádzali skaly a tiež boli ako keby na úteku. A potom raz som išiel s takým miestnym Etiópčanom tiež na motorke kúpiť niekde olej do benzínu a tiež hádzali po nás skaly, takže neviem, či tam po všetkých motorkárov hádžu skaly, ale ľudia, ktorí tam boli autom, tak tvrdia, že to je dobrá krajina. A keď sme tam chodili pešo, tak tiež to bolo dobré, takže bolo tiež také zaujímavé. Ale to sme napríklad do filmu vôbec nedávali, túto skúsenosť, lebo sme to ani nemali nejak natočené, ani sme to tam nevedeli. Najprv prapôvodne, keď sme to strihali, tak sme to tam nejako akože vložili a potom sa nám to nepáčilo, úplne sme sa vykašľali na to, že... Tak to sa asi blbe natáči, když po vás zázov... No, máme nejaké dva zábery, takže sa skrývame. Jasne. Ale to bola asi jediná taká zlá skúsenosť. Možno jako v rámci celé Afriky, nebo
v té Etiópii obecně? No, ale tako nie celá Etiópia, vravím, že to iba ten sever, možno prvé 3 dni a potom to už bolo zase dobré. To bolo jedine také zvláštne a neviem, prečo to bolo. A mali tam tedy možno aj trošku problémy, myslím, s vodou, mali tam sucho a proste, neviem, či ešte aj nakazený dobytok, nie, proste tam bola zlá situácia vtedy, takže možno aj kvôli tomu sa to tam dialo, takže neviem úplne presne. No ale čo sa týka, aby som nezabudol o tej malárii, to musím najprv si povedať, tak ono to súvisí vlastne s tým našim spaním, prečo sme dostali maláriu. Lebo sa pýtal, že ako spíme, tak väčšinou vonku. A nie každý z nás si stavia stan. Ja napríklad si nikdy nestaviam stan, aj keď ho vždy za sebou nosím. A prvýkrát som si stan postavil po 100 dňoch expedície v Mozambiku, vtedy, keď mi bolo zle. Keď som už asi vedel, že mám maláriu. A mne bolo zle 25. apríla na moje meniny. Vtedy som si prvýkrát postavil stan, vlastne po 100 dňoch expedície. A ešte bol aj Svetový deň malárie. To bolo 3 v jednom. Takže, a odtedy som si potom stále staval stan. No a Marek Duranský, on stan vlastne ani nemal, náš fotograf. A tiež spal len tak vonku, pohodený ako ja. Ale když spíš, promiň, takhle venku pohoděný, tak to je jako, že ležíš na nějaké karimatce nebo vyloženě na zemsi? No, ležíš? Karimatku, hej. Karimatku, máš nějakou karimatku? Karimatku alebo hamák a jasně. V spacáku. Mm-hmm. Lebo já nerad spím v stane kvůli tomu, že mě je teplo potom ráno. A radšej se koukám na hvězdy, prostě vonku radšej spím. Len má to tu nevýhodu, že vás může uštipnout, uhryznout komár. Mm-hmm. A vlastně já s Marekom, co jsme spávali takto vonku a neboli jsme v tom stane, tak jsme dostali maláriu. Takú... A vy jste nebyli očkovaní proti malárii, když jste do té Afriky jeli, dělali jste nějaký takový opatření? To se nedá očkovat. Malária se nedá, jo? Může člověk brát nějaké léky, antimalárika, prevencia, no. Ale to jsme tiež nebrali a většinou to ani nebereme, lebo je to záťaž na pečeň a člověkovi to může být zlé. Takže je to taková jako loterie, a, to vidí, a nemusí to ani fungovat v neposlednom rade. Takže antimalárika my nebereme. Takže, ale nechránili jsme se úplně dobře, takže jsme dostali tuto maláriu, no a bylo to fakt strašné. To je... A jen teda vy dva, nebo všech pět potom ve finále? No, Maťo, který natáčal film, on maláriu nemohl dostat, lebo on točil, takže on musel být stále v poriadku, takže on byl šťastně zdravý. Ale... On to měl zakázané. On to měl zakázané. Vlastně, jak jsem šel do nemocnice... Promi, když to tak, jako tak, vy jste si to užili, ale jemu jste to zakázali, tenhle zážitek, jemu to zakázali, aby mohlo natáčet. A vy čtyři ostatní teda, jo? Všichni? No, vlastně Milan a Ondrej, naši mechanici, tak oni dostali tiež maláriu, ale taký slabý typ a stačilo jim brať lieky a boli fit. A v podstatě nič jim nebolo. Trošku teplota, ale ja s Marekom mali taký silnejší typ a museli sme ísť do nemocnice. To bolo celé tak, že ja som dostal tú maláriu, prvýkrát som si postavil ten stan, ten týden a z tý prvý deň sme išli do nemocnice 60 km ďalej. To si už ani nepamätám. Kde to bolo? Mozambiku. Mozambiku. Si už ani nepamätám, ako som šiel na tej motorke, lebo som nevládal, ale vtedy boli ešte všetci fit. A prišli sme do nemocnice, celkom akože dobre vybavená bola. A tam bol taký smiešný doktor, ktorý vyzeral skôr ako nejaký americký herec, taký oblečený v takom nejakom tričku. No a spravil mi test na tú maláriu a potvrdil mi, že ju mám. A my sme vlastne vtedy zistili, že ten test je zadarmo, že v Mozambiku sa ten test robí zadarmo, tak každý si dal spraviť test na maláriu. Okrem Marka Duranského, ktorý nechcel si dať spraviť test na maláriu, pretože mal tušenie, že ju tiež asi má a bolo mu nejako zle. Ale vravel, že chce test radšej na niečo iné, na niečo všeobecné, ale nie na maláriu. Napokon sme ho teda prehovorili, že nech si dá spraviť na test na maláriu a tiež vtedy v nemocnici ho už odpálilo a ostal som ňu ležať. No a napokon, akože teraz s odstupom času, po už 2,5 roku, čo sme doma od vtedy, tak bolo to úplne strašné, ale do filmu dobre. Do filmu dobre. Že to tam tak trošku zdramatizovalo, ale na to som nejak moc vtedy nemyslel, ale Maťo našťastne na to myslel a točilo 106, tam pozerali na neho doktori, že stále točí, my tam umierame a ani nám nepomôže, on si nás stále natáča, ako tam trpíme. A nás potom vlastne deportovali do ďalšej nemocnice, lebo v tejto nám nevedeli pomôcť. Nemali tam
asi lieky, alebo my sme nevedeli presne prečo, ale proste nás deportovali zase ďalších 100 kilometrov ďalej do ďalšej také obrovskej nemocnici, kde bolo strašne veľa ľudí. Mm-hmm. Ale tam zase, tá už bola lepšie vybavená, bolo tam veľa doktorov, ale kapacitne bola na tom horšie, pretože v izbe, kde malo byť 8 ľudí, bolo 20 ľudí. Mm-hmm. Vrátane nás. No a Marek napríklad bol chudák na zemi, ja som mal ešte postel. A potom tam nám bolo strašne, strašne zle. Kvapkala nám nejaká infúzia s chinínom do žily a vôbec to nepomáhalo. Aspoň si myslím, že mne to nepomáhalo. A potom sme mali také šťastie, brutálne, podľa mňa najväčšie zo všetkých ciest, pretože po tejto chodbe zrazu si kráčala Ester, a to je taká žena, 60, možno 5 ročná, ktorá sa narodila v Mozambiku, ale pôvodom je Portugalčanka. Ten Mozambik je portugalská kolónia. No ale nikdy možno ani nebola v Portugalsku, to neviem. Každopádne ona bola niekoho pozrieť v tej nemocnici takého známeho a už iba išla po tej chodbe, išla a zrazu pozerá do tých izieb preplnených a zrazu my sme tam totálne svietili, takí dvaja beloši medzi tými černochmi a pozerá na nás a zastavila a prišla za nami, že kto sme, čo sme, prečo sme v tej nemocnici a prečo ležíme na zemi a tak. A my sme to vysvetlili, že čo sa stalo, kto sme a čo sme a kade ideme a že sme na motorkách a podobne. A ona úplne taká zhrozená a strašne milá bola a pýtala sa nás, že kedy sme jedli naposledy a my... Ja som ani rozprávať nevedel vtedy a Marek vraví, že ja som už 3 dni nejedol, lebo som už fakt, že 3 dni nejedol. Ona, že pre Boha, že za chvíľku je naspäť, tak odišla preč a prišla s jedlom. A potom sa s niekým tam rozprávala, niečo vybavovala a zrazu sme mali lepšiu izbu, takú už samostatnú s Marekom. Mm-hmm. Boli sami na izbe a normálne začala za nami chodiť večer, na obed, proste na raňajky, každú chvíľku nosila nám čajík, jedlo, vitamíny, celú rodinu za nami vodila, dávala nám kadejaké, ja neviem, vitamíny C a neviem čo všetko, vedela, že ako sa to dá dostať čo najskôr, takže nám takto pomáhala, veľmi, veľmi sa o nás krásne starala, aj vo filme ju potom vlastne máme a ďakujeme jej tam veľmi. Mm-hmm. A po tých 10 dňoch, čo sme boli vlastne v nemocnici a čo sa o nás starala, tak potom sme ešte boli u nej, myslím, 3 dni u nej doma a tam sa ďalej o nás starala a my sme tak rozmýšľali, že to vôbec sa môže niekto tak starať o toľkých ľudí len tak, akože bez toho, aby sme niečo zaplatili alebo niečo, tak sme čakali, že asi bude chcieť nejaké peniaze alebo niečo, ale fakt, že nič nechcela. Jediné, čo nám povedala, bolo to, že nechce nič, že to robí úplne bez toho, aby mala nejaký nárok na odmenu, ale že možno my pomôžeme niekedy nejakým iným ľuďom. Nikomu iným. No, iba to nám povedala, rozlúčala sa s nami, veľmi bila, bola fakt, plakala. Ja som mal tiež slzy na kraji. To sa nedivím, no. No a išli sme ďalej a vďaka nej sme, podľa mňa, sa dostali z tej malárii tak rýchlo, lebo podľa mňa by sme boli v nemocnici aj mesiac. My sme a kde ste tam teda byli? 10 dní v nemocnici a potom také 3-4 dní u nej, takže v podstate pol mesiaca sme strávili takto. A ty jsi říkal, že vás převezli 100 km dál, kde zůstaly motorky? No to potom chalani nechali motorky na té nemocnici, přišli za nami na tu nemocnici a išli späť autobusom po motorky a išli na těch motorkách. No a ty jsi říkal, že ti bylo strašně zlé, jak se to projevuje, ta malárie? No to jsem ještě zabudl povedať, Tak okrem toho, že kolby ma boleli a vůbec jsem nevedel ani stát na nohách, tak dávali mi ten chinín a já jsem pravděpodobně alergický na chinín, alebo možno nie, neviem. Mm. Ale vlastne moje telo ho chcelo vždy nejak vylúčiť zo seba, len keďže mi išlo do žily, tak sa to nedalo. Ja som stále zvracal, ale už som nič nezvracal, lebo nebolo čo. A potom som začínal mať také krče, také, že úplne, že mi dalo hlavu naľavo, alebo úplne tak prehlo a už som nevedel ani dýchať, to som myslel, že už umriem. A potom prišiel taký doktor, zase mi pichol niečo do žily, to ma úplne uvoľnilo, zrazu som bol úplne ako taký roztečený, ma tak roztieklo. No a potom som sa zobudil a povedali mi, že ten chinín mi už asi nejdu dávať. A odtedy, ako mi ho prestali dávať, to liečivo, ktoré ma malo liečiť, tak mi začínalo byť lepšie. Mm-hmm. Takže mal som tie krče, ale skôr to bolo kvôli tomu chinínu, asi ako kvôli malárii. Tá malária, tá bola v podstate o tom, že bol človek strašne slabý, unavený a všetko ho bolelo, kolby a... A bál ses? Jako bál ses třeba, že tam môžeš zústať? Nebo to bral tak, ako ne, ja sa z toho dostanu, jenom otázka ako času? Nemyslel som si, že zomriem, iba vtedy, keď som nevedel dýchať pri tých krčoch, tak som sa trošku bál, že čo sa stane. Ale tak zase bol som v nemocnici,
tak som vedel, že mi asi pomôžu. Ale bál som sa skôr toho, že to bude na dlho, že tam ostaneme 2 mesiace, 3 a že chalani proste nebudú tam čakať. Že oni proste odídu. Tak som si myslel, že sa to môže stať, že oni odídu a že my tam budeme strašne dlho. A som si vral, že by som to prešiel už. Akože my sme už nemali veľa kilometrov do cieľa, to bolo možno, neviem, 3000 odtiaľ. Čiže mesiac jazdy. Pro tebe niec. No, takže som si tak vral, že sa to môže stať. Ale akože chalani čakali a myslím, že boli tiež odhodlaní, že už asi by im to nedalo odísť bez toho, aby dokončili. No oni za vama do nemocnice asi moc nechodili, ne? Aby sa nenakazili niečím, nebo chodili? Ne, chodili, no jasné. Oni bývali pri nemocnici, si spravili taký, si tam spravili takú, z takej, neviem čo to bola, takého domčeku proste. Si spravili takú chalúbku, vedľa si spravili taký záchod a hamak si tam zavesili, rádio a úplne takú ubytovňu si vytvorili. Takový tam kempíček. No a tam žili. Hezky. No tak to je super zážitek. No a jaký to bylo potom, když si sedl ten, když jste skončili ze ster, tak jste jeli, musel být zesláblý úplně strašně. Nevládal jaký jsem to nič. Bylo? Nevládal, točila se mi hlava. Si pamatám, no. Že jsem otočil. Jak dlouho to trvalo, než jsi dostal do nějakého stavu? Jako no, dalších 15 dní ještě. Jo? Potom už bylo dobré. A schudol jsem aspoň, to má těž výhodu, ta malária. Ne, že to jsou všechno svaly, které jdou dolů, ne? Tak to jsi spíš zesláblý. To je vlastně, no. 83 kg jsem mal. A jedl jsi potom ještě nějaký léky, nebo tím to skončilo ta léčba v té nemocnici a už nič. Potom som mal ešte taký problém vlastne. Tým, že sme boli v tej nemocnici, tak nám stále pichali nejaké kanily do žily, že nám dávali tú infúziu. A mne sa zapálila žila. Vlastne. Na ľavej ruke. Dve žily. Oni boli také žlté. Potom boli fialové a potom čierne. A nevládal som motorku držať, teda pioniera držať, tak ja som jazdil iba jednou rukou potom posledné kilometre. A neskôr pred Cape Townom som išiel ešte tiež do nemocnice, že nech mi zistia, že čo s tým mám. Tak mi povedali, že to asi akože tie žily odumreli, alebo že odumierajú a že tam môže byť taká zrazenina, že mi neodporúčajú letieť. Sakra, tak to už budem musieť dostať v tej Afrike. To už budú asi jeho Afričan na pořádne. No, ale akože riskol som to, nič sa nestalo a napokon som doma zistil, že sú odumreté už tie žily, že oni sa nejak, neviem, zapchali a odumreli a už nefungujú, ale to nevadí. Nevadí. Tak když ti ale odumřou žily, tak kudy pak teče ta krev? Jako? Ako tie žily, ktoré sú vonku, to je pár percent, že vraj, ktoré vidíme. Vnútrom ide oveľa viac, takže to nevadí. Oni potom nevadí to nájde si inú cestu, tá krv. Jasne. Že vraj. No tak to je zážitek teda. A ešte mi řekni, v nemocnici, jenom mě by to docela zajímalo, jako platíte za to tam, nebo neplatíte, nebo to bylo v rámci nějakého pojištění, nebo jak, jak to bylo takové? No my jsme měli všetci pojistku, vždy si robíme pojištění také ročné a většinou nám všetko kryje, vždy mi to všetko pokrylo. Akurát tu v Mozambiku deň ošetrenia stal 20 eurocentov, čiže my sme platili proste 2 eurá za 10 dní v prepočte 50 korún. A skúšal som potom ísť aj do poisťovne, či mi to preplatia a preplatili mi to. Áno? No, dali mi 50, dali mi 2 eurá späť. Tak teda silný zážitek, no. Silný zážitek. To věřím. No a jaká byla Afrika, kromě tady tohohle teda, to je opravdu jako docela dramatická situace, a kromě toho, jaký dojem ta Afrika na vás teda dělala, nebo na tebe speciálně? Tak jaký rozdíl, když jedeš tím ze severu na jih, jako mění se ta země samozřejmě, nebo ten kontinent obrovský, že jo? Brutálně velký kontinent, to se fakt nedá povedať. Ona není jedna Afrika, že jo, to je jasné, určitě, no. A je to úplně jiný kontinent, jako Ázia, Južná Amerika, alebo prostě Evropa, alebo keď jsme byli v Austrálii, ten člověk, keď někde cestuje, tak se stále tak cítí trošku doma, aspoň já jsem se cítil aj v Južné Amerike trošku doma, aj v Ázii, tak, že čo viem, príjem do mesta, vidím tam, ja neviem, obchodné centrum, takže všetko funguje, aj keď možno trošku rozbité, ale je to tam. No Afrika bola úplne iná, lebo tam nebolo nič. Mm-hmm. Ako v tých veľkých mestách, ako Kenia, Nairobi a možno niekde v Tanzánii, kde sú tie turistické oblasti, tak OK, ale také Malawi, Mozambík, alebo aj tá Etiópia, mne to prišlo ako nejakých 100 rokov dozadu. Najmä tá Etiópia, tá bola veľmi zaujímavá aj tým, že vlastne ona nebola nikdy kolonizovaná ako jediný štát africký. A myslím, že Taliani ju nejakým spôsobom chceli získať, oni sa ubránili aj s pomocí Angličanov a proste ostali samostatní a tam to proste fakt tak vyzerá, že tam je to fakt 100 rokov dozadu, že keď človek prešiel hranice do Kene, tak zrazu to bolo brutálne moderné, pretože zapol človek telku a bola po anglicky,
noviny boli po anglicky, ľudia sa s tebou rozprávali a vedeli, boli vzdelaní a vedeli, kde je Československo a čudovali sa, že človek ide na pionieri na motorke s obsahom 50-ky zo Slovenska, alebo teda z Československa až sem, že tu sa s ním rozprávaš. To v Etiópii vôbec také veci neboli, to oni proste také veci neriešili a Házali ty šutra. Oni skôr akože tam hore házali šutra a potom dole nejak moc akože by priateľsky mi neprišli. Ako, nevravím, že všetci, niektorí boli milí, ale mnohí v podstate iba chceli peniaze, že ani tak to natiahli ruku. Takže to bolo úplne iné. Tá Etiópia, tam boli také chatrče. My sme dokonca v Etiópii nevedeli nájsť potraviny, kde by sme si kúpili nejakú konzervu alebo niečo. My si vždy tak skupujeme nejaké konzervy a keď není jedlo, tak ich zjeme. Tak v Etiópii sme nevedeli nájsť konzervu ani potraviny. A reštaurácie tam vyzerali tak, že v každej reštaurácii robili iba ich národné jedlo. A to nám nechutilo brutálne, to bola injera. Niekomu to chutí, keď som sa rozprával s ľuďmi, ale nám piatim to vôbec nechutilo. To je taká placka, ktorá sa robí z cesta, ktoré kvasí 3 dní, taká kyslá. Ono sa to vypráži, to kyslé cesto a vznikne taká placka. A potom sa na to dá taká omáčka štiplava. A akože vyzerá to pekne. My sme si to fotili a páčilo sa nám to, aj keď nám to doniesli, takže wow, prvýkrát a potom sme to ochutnali a nevedeli sme to viac, ale iba to sa tam dalo kúpiť, my sme nevedeli nič iné zohnať. Tak sme potom jedli banány a potom nám niekto poradil, že v takých luxusných reštikách alebo hoteloch, že môžeme nájsť za niečo iné, tak sme jedli špagety, to sme boli už totálne šťastní, že nejaké cestoviny. Takže je to také, to človek proste musí tú Afriku zažiť, to je ťažko o nej rozprávať a vysvetliť, to človek tam proste musí ísť a vidieť to, lebo veľa ľudí aj predtým nám vravelo, že aké to je v Afrike, ale to si človek nevie predstaviť, pokým tam nepríde. To je naozaj úplne iný kontinent ako všetky kontinenty. A jak ste sa na tých cestách akoby bežne stravovali? Mluvíš o tých konzervách a nebo v Etiópii o plackách, ale potom dál v tých ostatních zemích, ako vařili ste si sami, nebo ste chodili do nejakých akoby reštaurácií? Nebo reštaurácie, hej, popri ceste. Ako ona, tá Afrika, není moc gurmánska, že by človek si povedal, že wow, že aké jedlá. Možno, ja neviem, také Maroko, alebo takto to áno, alebo Egypt, tam sme zaujímavé veci jedli, ale potom, ako sme šli ďalej dole, v Sudáne, tam už v podstate bolo veľa jedla, ale také jednotvárne, také proste koza, kozie meso a nejaká rýža, tej Etiópii, tá injera, a potom už boli stále nejaké kuratá s hranolkami. V Tanzanii zase samé hranolky robili a kuriatka. A to sme tak dookola jedli. Potom v Malawi tam je jazero obrovské, takže tam sú ryby, tie sa volajú chambo, to je taký endemit, čo tam žije. To bolo tiež fajné. No a v Mozambiku tam tiež také rôzne morské plody sme väčšinou jedli a stále sme pili kokosy a tam sme tak zdravo žili. A napokon sme dostali tú maláriu, takže bolo po zdravom žití. A Juhoafrická, to je zase už taká Európa. To už keď príde človek do Juhoafrickej, to je najbohatší štát. Na to som sa chcel speciálne zeptat, jaká je tam atmosféra v Juhoafrickej republice, jak na vás pôsobila? No veľa ľudí nás strašilo, že nemáme spať len tak vonku, lebo že keď sa zobudíme, že už nebudeme mať nič, nám povedali na hraniciach. A dokonca jeden chalan, ktorého sme stretli tiež z Čiech, volá sa Martin, a on na ČZT šiel z Cape Townu do Egypta. A on nám vravel, že v tom, neviem či už v Cape Towne, ale niekde v Juhoafrickej tiež spal a tiež ho okradli do rána. Takže všetci nás strašili, že proste nás tam okradnú a my sme sa báli, pretože my sme mali natočených už tých, ja neviem, 300 hodín materiálu. Ja som sa nebál vôbec o drón, o peniaze, proste o nič, iba o tie disky, takto spal s nimi proste, aby sa im nič nestalo. Úplne som bol v strehu stále, lebo už to bolo všetko natočené a keby ich ukradnú, tak to, neviem, to sa asi obesím. Musel by si jeť znovu asi. No, musel by som sa otočiť aj znova. No. Takže o tie disky som sa najviac bál a vlastne ako nám tí ľudia vraveli, že to je nebezpečné, potom nejakí Slováci nám začali písať, ktorí tam žijú, jedna tiež Slovenka, Janka, ona tam má aj muža miestneho, oni majú kamionu dopravu a nám vraveli, v ktorých oblastiach už im trikrát prepadli kamion, raz im, neviem či im, alebo nejakým známym dokonca zabili šoféra, lebo častokrát sa tam stáva to, že tam človeka prepadnú a pre istotu ho zabijú, aby nemohol už nejak vypovedať alebo niečo, aby neboli dôkazy. No a my sme prešli hranice a sme sa báli, že čo tam bude, alebo čo, že sakra, tieto veci máme, také zlé počasie bolo, pršalo, takže poďme do kempu. A išli sme do kempu hneď za hranicami.
a to bolo asi 70 km za hranicami a ten kemp bol drahý, on stal v prepočte možno 100 eur a za to, že sme boli len za plotom. Mm-hmm. Nebola tam žiadna striežka, nič, proste za plotom, tam sme si postavili stany, do rana pršalo, fúkalo, všetko mokré, zničené, zaplatili sme veľa peňazí a kebyže máme ísť, my sme ešte takmer mesiac to Juhoafrickou a každý deň, keby máme platiť 100 eur, to nám nevydá. Takže sme začali rozmýšľať, čo ideme robiť. Tak potom, na druhý deň sme stali, takí mokrí, nešli naštartovať motorky, všetci mali nervy, sme to tam roztláčali, sa to nechytalo, menili sme sviečky, nadávali sme a prešli sme len 10 km na takú benzínku, kde robili také fajné hamburgery zrazu, tak sme začali jesť hamburgery stále tam a mali tam dokonca aj Wi-Fi, ale nevedeli sme sa do toho Wi-Fi dostať, lebo bolo zaheslované a tvrdili nám, že heslo nemajú, tak Marek tam 5 hodín v kuse hádal heslo a napokon ho uhádol. Fakt? Neviem ako. Tak zrazu, že máme internet, máme hamburgery, tak tu budeme a stále pršalo vonku. Tak sme čakali, čakali a potom už bola tma a potom už aj vlastne oni zatvárali pomaličky celé tú benzínku, ale dovolili nám tam akože prespať, tak sme tam prespali. A mali sme také stráže, že sme sa každé 2 hodiny jeden zobudili a sledovali sme, či niekto nekradne motorky zvonku. Takže sme si také stráže robili, ale disky sme mali pri sebe. Ráno sme vstali, zase sme si dali hamburger, na internete sme dačo pozreli a pozeráme, že celkom pekne je a zase začalo pršať a zase bolo pekne. Takto sa to striedalo každých 10 minút inak a vravíme, že pome, že určite bude dobre ďalej. Tak sme naštartovali motorky. A išli sme a začalo strašne pršať, strašne, úplne najviac ako môže pršať, sme boli mokrí úplne do nitky a prešli sme, no nie v ďaleko, možno zase 100 km a zase na ďalšiu benzínku. A na tej benzínke sme sa rozhodli, že vymeníme na mojej motorke motor, lebo ako moc už nechcela ísť vpred tá moja motorka. Mm-hmm. Mimochodom, čo sa týka motoriek, tak oni sa kazili rôzne. Tá žltá, ktorá mala ísť do Južnej Ameriky, na ktorý išiel, no, ja som mal ísť do Južnej Ameriky s Trabantami, 2012, len ona to nestíhala, tak vlastne sme ju nahradili Javou 250 a potom ona ostala tak v Prahe žiť, tá motorka, a neskôr som ju zobral do Afriky, dal Maťovi, tak tá motorka sa nepokazila ani raz, tam sme nič nerobili s motorom celú dobu, jediné, čo sme robili, tak vymienali kolesa, čo nám praskali špajdle, ale motor išiel perfektne. No a na tej mojej zase, tam sa stále kazil motor už ku koncu, pridieralo sa ložisko na ojnici, a keď sme dali aj druhý motor, tak to isté sa dialo. My sme nechápali, že prečo, že čím to je, či výfukom zapchatým alebo čím. Všetko sme menili a stále tá istá chyba aj s náhradnými motormi. Takže sme, na tej benzínke sme vymenili ten motor a potom, myslím, potom sme ešte išli pár kilometrov a prespali sme na ďalšej benzínke. Takže sme si vravili, že to asi budeme spať stále na benzínke. No a potom sme vyštartovali a ešte sme takou oblasťou, kde nás naozaj všetci strašili, že tam je brutálny rasizmus, že opačný rasizmus, že to tam je naozaj nebezpečné, ak si dávame pozor, ak sa radšej ubytujeme. A boli sme už v nejakom mestečku, ale ja si nespomínam, ako sa to volá proste. Na mapu by som ti to vedel presne ukázať. A v tom mestečku, my sme tam prišli tak večer, tak naozaj nejaký černosi zrazu okolo nás a začali nám nadávať. Tou afrikančinou, akože neviem, čo vraveli, alebo evidentné, že nie sú milí. Čo vás nechváli. Ako... Hej, bolo, bolo to jasné. A my sakra, že čo ideme teraz robiť, že čo? Ba, benzínka tu není, tu to nadávajú na nás, tma je, v meste sme a do toho dostal Marek defekt na motorke, to bolo najhoršie. Tak potom niekoho napadlo, že ideme na policajnú stanicu. A sme sa pýtali tých policajtov, že počuli sme, že tu je nebezpečná oblasť, že väčšinou spíme vonku a že prechádzame celou Afrikou, ale že nám poradili, že by sme mali byť radšej niekde na hoteli alebo proste niekde skrytí, lebo môže sa tam niečo stať. A oni, že jasné, jasné, môžete prespať u nás na tej policajnej stanici. Tak sme prespali teda pri policajnej stanici. Do rána bolo asi minus 2, viem, že tam bola riadna zima, sme tak mrzli. A vonku to vyzeralo ako taký Bronx, že proste tam boli také veľké také kontajnery a ľudia si tam zohrievali ruky, také fakt to vyzeralo zvláštne. Ale úplne perfektne sme sa vyspali, ráno sme vstali a vravíme si, že to je super, že to by sme mohli stále spať na policajnej stanici.
A sme si potom vraveli, že si vytvoríme takú aplikáciu, sme si chceli vytvoriť, že Polislander, že na ktorej policajnej stanici sa dá spať a na ktorej sa nedá. Lebo niekde nám povedali, že nemôžeme, ale Marek Duranský, náš fotograf, on sa stal takým majstrom vo vyjednávaní a presne sme vedeli, že o 6. večer sa mení zmena, tak treba počkať až tých po 6. sa spýtať a už mal pripravenú reč, že ako a niekedy nám tam aj tie sprchu ponúkli, tak my sme potom v podstate ďalších, ja neviem, možno 7-8 dní spali iba na policajných staniciach a potom sme spali u takej Petri a Janky, čo boli Slováčky tam pár dní. No a potom zase už vonku sme spali tam už od Georgiu smerom na Cape Town, už to bolo také, že vraj bezpečné, takže to sme už boli takmer pri konci, tak to sme už iba vonku spávali. Ale je to taká krajina, že no neviem, veľa ľudí nás strašilo, že je nebezpečná, že nás tam môžu ukradnúť, ale nemal som ten pocit, ale bál som sa, že sa to môže stať a že prídeme o všetko. Takže sme Jasne. Si dávali brutálny pozor. Keby, no tak proč tomu ísť naproti, že jo? Kebyže možno ideme na začiatku cesty, že by sme začínali z Cape Townu a ideme Juhoafrickou do Mozambiku, tak by sme asi kašľali na to a spali by sme kdekoľvek. Mm. Ale v tejto situácii to bolo úplne iné a dávali sme si pozor. A prošli ste v Africe i třeba ty domorody nejaké, ty obce, ty vesničky a tak? Potkali ste i třeba ty, ja neviem, nejaké ty domorody kmeny? Potkali ste ty úplne akoby to pôvodní obyvateľstvo? Vieš, no v podstate v Sudáne na juhu, v podstate takto, Egypt. Egypt ani nie, lebo tam sme prefrčali kvôli tomu policajnému sprievodu, to sme proste len šli. Potom sme prišli do Sudánu a za Chartumom smerom, to je hlavné mesto, smerom na etiópsku hranicu sme išli takými vedľajšími cestičkami a tam sme našli veľmi milých ľudí, takých, že asi fakt prvýkrát v živote videli nejakého belocha a to boli takí naozaj domorodí, ktorí tam žili pri Níle a pálili tam nejaké tehly a proste neviem, čo tam robili, taká dedinka úplne zlatá a sme tam aj spali s tými ľuďmi pri tých ľuďoch a hrali sme im na gitare, respektíve na ukulele, taký koncert sme im tam robili tým deťom a oni úplne nás čumeli, chytali si nás, to bolo také fakt milé a bolo vidieť, že tam proste turistu ešte nevideli. Mm-hmm. Takže tam sme strávili, tam mali také prvé milé stretnutie s ľuďmi, s takými pôvodnými a taktiež sme to vložili potom vlastne do filmu. Tento koncert a potom v Etiópii, ani nie asi, tam sme mali možnosť ísť takou západnou cestou, kde že vraj žijú nejakí domorodí ľudia, ale potom sme zisťovali, že to už je skôr iba taká turistická atrakcia, že tam chodia ženy hore bez akože, ale platí sa im za to, keď ich chceš odfotiť a že to už není akože také, že domorodé, to už len na fotku. My sme sa na to vykašľali a stretli sme sa tam ale napríklad ešte s Lumumbom, to je taký rastafarian, ktorý bol v trabantiackom filme, neviem, či si pamätáš. Vybavujú si to. Taký týpek, taký no, rastafarian, čo no, má tri no. ženy. Tak na toho sme tam tiež narazili v Etiópii a bolo to také smiešné stretnutie, ale zaujímavé, pamätal si trabanty, nám vravil, že takí Česi tu boli, ja neviem, 8 rokov dozadu na trabantoch, teraz sú to Slováci na tomto na motorkách a na budúce kto príde pešo. Taký, on už aj má asi do nejakých 65 rokov, ale vyzerá super. Furt tam fajčí tú trávu a rozpráva ten príbeh o tom, ako má tie ženy všade po svete a že hľadá ďalšiu ženu ešte, štvrtú či piatú. No takže to bolo tiež také zaujímavé stretnutie, ale to sme do filmu vôbec nedávali. To bolo skôr iba také naše interné. A potom vlastne tá Kenia a Tanzánia to bolo asi také najviac turistické, keď nepočítam Egypt, hej, Luxor a Hurgadu a podobne. Jasne. To bolo také skôr safari, že sme tam videli kopec bílých, ktorí sa vozia. A takže by ste to tak kombinovali asi, ako tie turistické cíle, je s tým, trošku s tým venkovem, nebo? No, my sme práve, že tie turistické moc nechceli, ale nedalo sa tomu vyhnúť. A v Kenii bola vlastne jedna cesta do toho Nairobi, taká hlavná, tak sme ňou išli. A potom sme mali cieľ alebo sen vidieť, taký prapôvodný plán vlastne bol, že dostať sa pod Kilimandžaro minimálne, pod strechu Afriky. A keď budeme tam, tak to už sa môže aj motorky rozpadnúť a budeme spokojní. My sme aj tak tú cestu prezentovali, že asi tam sa dostaneme aspoň. A nevedeli sme, že či to pôjde až úplne do juhoafrickej, ale tak vtedy už niekde v Kenii sme vedeli, že tie motorky fungujú, my žijeme, že to asi dáme. Takže to bolo jediné také miesto turistické, kde sme vedeli, že bude aj dosť turistov
a kde sme išli, kde sme chceli ísť. A potom ešte nejaké safari, samozrejme, to sme si tiež dali, lebo už keď je človek v Afrike, tak to musí skúsiť pozrieť. Ale to som bol trošku sklamaný z toho safari, pretože sme boli v takom obrovskom safari a chceli sme vidieť leva. Mm-hmm. A žiadny lev tam nebol, nevedeli sme ho nájsť. A všetky tie zvieratá ostatné, ktoré sme videli, či nejakú žirafu, zebru, slona, to sme videli normálne aj bez toho, aby sme boli v safari, že popri ceste. Inak Afrika, to je fakt kontinent, kde je najviac zvierat. To, v Južnej Amerike sa by človek tiež čakal, možno ide tam v pralese, že uvidí čokoľvek, ale mm-hmm. skoro nič sme nevideli. Možno sme ich odohnali, že sme hučali trabantami. Je to možné, no, jasné. A ja vo 250-kou, ale v Afrike furt niečo, kde som sa pozrel, som niečo videl, nejaké zviera, že toho tam bolo brutálne veľa. Takže, a potom zase také domorodé a zaujímavé stretnutie boli už po Tanzánii, v Malawi. No Malawi inak na severe, to je brutálna krajina. Ale sever toho Malawi, to je tiež ako keby zrazu sa človek ocitol v roku 1850. Tam normálne tam sme nevideli žiadne auto, iba bicykle. Všetci tam chodili na bicykli a tí ľudia vyzerali strašne, ale strašne chudobne v takých rôznych oblekoch, oblečení takých starých, zničených, ktoré neviem, možno za kade dostali. A celé to bolo zaplavené v tom období, ako sme tam boli. Iba tá cesta bola vyvýšená a tá bola vlastne taká suchá, sa dá povedať. A po nej sa všetci bicyklovali a chodili a ja som si hovoril, že ty kokso, že to je fakt 1850 rok, všetci na bicykli, kde budeme tankovať vlastne, som si tak vravel, alebo že kde si vybereme nejaké peniaze, lebo my sme vlastne fungovali tak, že vždy sme si vyťahovali peniaze z bankomatu, vyťahli sme, čo ja viem, 1000 eur v prepočte, poskrývali po motorkách a zase, keď bolo väčšie mesto, zase sme vyťahli z bankomatu. Jedine, ak by človek nejaký chcel ísť do Sudánu, tak v Sudáne nefungujú karty, takéto Maestro alebo Mastercard alebo Visa. Tam sme mali dosť veľký problém, to som zabudol povedať. To my sme mali asi iba 200 eur hotovosť, tu sme nejak zamenili eurá, ale potom sme si nevedeli vybrať peniaze, lebo žiadny bankomat nefungoval ani v hlavnom meste v Chartume. Takže tam si treba dať pozor a mať hotovosť pri sebe, lebo človek môže skončiť úplne bez peňazí. No jedine možno nejaký Western Union by tam mohol fungovať, ale my sme to nejak vykryli a prešli sme to s tými pár eurami celé. Bolo tam dosť lacno, benzín stál, neviem, 30 centov asi, takže spali sme vždy vonku, takže nebol to nejaký veľký problém. No ale k tomu Malawi späť. Tam to bolo fakt akože ten sever taký, že som odpadával, potom sme prišli do nejakého prvého mestečka, a tam sme sa aj ubytovali v nejakom takom hoteliku perfektnom po dlhšej dobe. Za úplne, že zadarmo hotelík. A tam sme si dali pivko. A prvýkrát sa nám tam stalo z celej Afriky, že sme išli na pivo do takej krčmy, hospody. A dali sme si 2-3 piva, 4 s Milanom a s Ondrejom. A normálne miestni to za nás zaplatili, že nás pozvali. To sa nám v celej Afrike nestalo. Že by nás miestni pozval na pivo, to bolo neskutočné. A mimochodom to Malawi má byť 11. najchudobnejšie ekonomicky, najchudobnejšia krajina sveta a takéto veci sa nám tam diali. Možno ešte v Sudáne by sa to tiež mohlo stať, ale tam sa pivo nedá kúpiť. Takže jasne. Tí Sudánci a tí Malaučania boli naozaj dobrí ľudia, že tam mal človek perfektný pocit z tých ľudí, že oni tam prišli k tebe, sadli si, rozprávali sa, takí zlatí boli, fakt človek ani nepomyslel na to, že by ho niekto chcel okradnúť a taká dobrá atmosféra aj na to, aj v tej krčme, keď človek sedel s tými ľuďmi. Ja som tam normálne také snímal, si tam si teraz spomenul, že to sme už boli dlho na ceste, lebo už v Malawi sme boli už 3 mesiace na ceste, tak mne sa snívalo, že celá moja rodina sú černosi, ale vyzerajú akože rovnako, len sú čierni, že jasne. Môj otec bol čierny, prišiel som k starkému a černo, úplne sa mi taký sen sníval. A potom to bolo aj zvláštne, keď sme sa vrátili domov a zrazu som videl toľko bielých ľudí. To si normálne na to človek potom zvykne. Vierem tomu, no. Však sa tam byli hodne dlouho, takže... Na to si strašne človek zvykne a potom také zvláštne, že bielý človek. Keď sme videli takého bieleho človeka, nejakého turistu, takže bolo to zvláštne. A my sme inak veľa turistov nestretávali, pretože išli sme možno aj v období, kedy necestuje veľa ľudí. Bolo aj obdobie dážďov a podobne. A takých turistov, že išli že na motorke, alebo na nejakom bicykli, alebo autom, to sme stretli, to na jednej ruke spočítam, asi piatich. Naposledy sme stretli v Mozambiku
takého cyklistu, čo išiel na takom lehokole, takom trojkolesovom. Nemec z tiež z Cape Townu, myslím, išiel do Etiópie. To bol posledný. Tak to bol realistický zážitek, ne? Vy ste niekoho takového potkali. No, ja som zastali, tak debatovali sme chvíľku, že čo, ako, dali sme si nejaké rady a dobre to bolo, no. Takže Afriku máme probranou, je to tak? Asi, ne, úplně to ani nejde. Prosím tě, ten film teďka bys nás mohl pozvat, protože já to jenom uvedu, přátelé, my natáčíme v lednu 2020 a film bude v českých kinech. V březnu. Dobře, já to přeložím. Já to přeložím. V březnu, přátelé, nebo v marci. Tak. V marci 2020 to půjde do českých kin. Takže od 26. marca. 26. je premiéra, jakoby v českých kinech. Áno, potom to už bude chodit. Bude to chodit tak dlouho podle toho, jak budou lidé na to. Už to bude žít vlastním životem. Už to bude žít, buď to půjde týden v kine, alebo může to jít aj měsíc, to nikdo tak neví. Já teda určitě půjdu, nevím jak vy, ale myslím, že to bude zážitek. Takže 26. března budu ve Zlíně v kine. Těším se na to. Těším se na to. No a teďka, když se posunuje z Afriky dál, ty jsi projel Austrálii, Indonésii, Indii. Co na tebe udělalo největší dojem? Jaký to bylo? Je to jiný cestování asi s těma trabantama, než když jste byli s klukama na těch pionýrech? To si myslím, že je jiné. A třeba Indie by mě strašně zajímala, nebo Austrálie. Jaký to bylo? Jako? A jak vůbec ten přechod od tebe jako motorkáře, který jede na těch fichtlech s kamarádama, který znáš roky, a pak najednou jedeš s partou jiných lidí, vlastně cizích, než se poznáte, který jedou autama, teď jsi tam takový solitér na té motorce. Je to jiný, nebo jaký je ten přechod, jaký to bylo? Jak tě oni vzali mezi sebe? Já jsem jako hned s každým kámoš, takže to jsem nemal. Tak to je evidentní. Nemal žádný problém. A keď jsme vlastně ještě prvou cestu v Jižnou Ameriku, tak to jsem ještě aj chcel, aby nějaký Slovák išel so mnou. Někdo z tej kazachstanskej party, alebo proste někdo, a ja som volal kadekoho a nejak nikomu sa nedalo. Jako byla ta možnosť, jo? Jako... Bola, tak nejak sme sa bavili, že by mohol ísť ešte nejaký Slovák proste, ale nejak som nikoho nenašiel a potom od toho už úplne padlo a išiel som sám. Mm-hmm. A tak je to iné, lebo tak človek zrazu ide na motorke, ktorá ide, že naozaj, že to už zrazu vie ísť do kopca na štvorke 80 a nie na jednotke. Musíš to tlačiť. A... S nohami, to sme častokrát tlačili a tak to proste ide. A to auto veľakrát aj pomôže, že keď ideme pozrieť niečo niekde, tak tie veci z motorky hodím do kufra, nebojím sa o ne až tak veľmi, ako keď sú len tak na motorke. Máš vlastne zázemie takový, že? No, také zázemie, hej, večer v noci, keď človek ide spať, tak v tej Afrike pri tých motorkách, tak človek tak pozeral stále jedným očkom, že či náhodou niekto niečo neukradne. A tuto hodím do auta a spím v kľude, že všetky veci mám v bezpečí, by som povedal, takže to je taká trošku výhoda. Ale super to bolo, mi sa páčila. Južná Amerika sa mi vtedy veľmi páčila, keď sme boli, to bolo pre mňa také úplne nové, lebo ja som... To bola vlastne první cesta s Trabantama, že to je? To bola prvá cesta s Trabantami a druhá taká veľká cesta, lebo prvá bola tá Aralské jazero Kazachstan s pioniermi. Ale pre mňa to bola taká proste veľká vec, lebo ja som dovtedy napríklad neletel ani lietadlom, ja som šiel prvýkrát v živote lietadlom, to som mal 21 rokov, myslím, a leteli sme... Teda do tej, či nie 21 pre Boha, 23 som mal asi už, 23, 21 som mal, keď som šiel do Kazachstanu a 23, keď som letel do Južnej Ameriky, tak prvýkrát som zrazu letel lietadlom, odtedy som už miliónkrát letel, tedy prvýkrát som bol také zrazu úplne tak iný. Tak už si sám pilot, ne? Hlavne. No, ešte nemám skúšky dorobené. No, učíš sa. Ale učím sa, za chvíľku budem pilot, áno. Takže veľké veci zrazu. Bol som tedy v tom Kazachstane, bola to iná kultúra, bol to iný kontinent, bola to Ázia, ale bola to taká Euroázia. Zrazu úplne iný kontinent, ďaleko za oceánom, v trópoch, kde sa pijú kokosy, obrovský černosy, no proste úplne tak Vajana. Som iba takto chodil a pozeral, že kde som nechápal ničomu. Strašne sa mi to páčilo a tá Južná Amerika bola taká rôznorodá, že človek proste chvíľku šiel tou Vajanou, boli sme v pralese, potom sme šli Brazíliou, boli sme ešte väčšom pralese, kde nič nebolo a zrazu sme začali stúpať do Ant a do takej výšky, v akej som v živote nebol, že sme boli 4868 metrov nad morom. Som tam ani dýchať nevedel a umieral som, keď som spal v hamaku. No. Tam som sa zamiloval do spania v hamaku, lebo všetci v Brazílii spali v hamakoch.
tak ja som tiež začal, len v 4800 metroch neodporúčam, tam je to už zle. Som sa zobudil v noci o tretej, taký zamrznutý úplne, som ledva žil a som spal asi 200 metrov od chalanov, lebo v tej výške nebol žiadny strom a našiel som také dva stĺpy, tak tam som to zavesil. Tam som všetko nechal, hamák, motorku, peniaze, všetko, čo som mal, som tam nechal, lebo som si myslel, že už umriem. A išiel som dole za chalanmi. Už to nebudeš potrebovať. No, tak som šiel dole za chalanmi a potom bola mi zima, ale bolo mi trápne proste niekoho len tak zobudiť. Nerad budím ľudí. Tak som rozmýšľal, že ako ku komu idem do stanu, že čo idem robiť. A potom som si povedal, že k Zdenkovi, ku kameramanovi by som mohol ísť, on je taký milý. Tak som mu tam klopal na ten stan. To tam bola taká námraza, tam odpadával ten ľad. Ale pol hodinu som asi klopal a nič sa nedialo, som nevedel, čo mám robiť. A zrazu Zdenek otvoril ten stan, úplne teplo ma objalo. A Zdenek, že čakal som ťa tu dřív, mi povedal. A tak som šiel dnuka, prespal som, hlava ma bolela. No hrozný, hrozný večer to bol, ale úplne perfektný zážitok akože z tých hôr. A potom sme sa aklimatizovali a bolo to dobré. Potom sme boli na tom Salar de Uyuni, úplne nekonečná solná pláň, 10 000 km štvorcových, to je jedna štvrtina Slovenska, proste obrovské, človek sa vozí, kade chce na tej motorke, ako stať, tam je super a voziť sa, to je úplne, to je iný svet, to je tak, to neviem tiež opísať slovami, že aké to je, ale to bol zážitok, my sa tam celý deň vozili ako blázni po tej solnej pláni. A potom sme šli karaterou Austrál, proste zase úplne iná taká už možno trošku európska, ale štrková cesta do Patagónie. A furt sa to menilo, furt niečo iné, že fakt, že človek, ja som celý čas mal otvorené ústa, že ak sa to mení, že to bol taký zážitok. A potom sme šli do Austrálie a tá bola skôr taká jednotvárna, taká aj monotónna, ale zase bola zaujímavá tým, že akými sme išli. Promiň, z Jižní Ameriky ste automaticky prišli do Austrálie a pokračovali ste v ceste? Nie, to sme prišli sme domov, tak, zase sme všetko porobili, motorky, auta, všetko. Takže Austrália bola samostatná kapitola a teď sme u ní. Áno. Mhm. Ale oproti tej Južnej Amerike bola fakt úplne iná, ale tiež dobrá. Ako každá tá cesta, mňa sa ľudia pýtajú, že ktorá cesta bola najlepšia. To ja neviem ani na to odpovedať, lebo no, každá bola perfektná, každá mala niečo do seba, na každú rád spomínam a každá bola niečím iný, iná. Tá prvá sa mi páčila, tá prvá, keď sme šli do Kazachstanu, sa mi páčila tým, že ja som nemal ani mobilný telefón a že sme sa mesiac neozvali domov a že sme boli stratení a prvýkrát sme cestovali a nevedeli sme nič o tom a proste boli sme takí pankáči, nemali sme žiadnych sponzorov, nemali sme žiadne záväzky a bolo to také proste také... Proste free. Free a proste zážitok, lebo... Všetko mi robilo tedy zážitok a proste to je prvýkrát je prvýkrát, no. Takže to bolo tým najlepšie. Južná Amerika sa stále menila, tak bola tým perfektná. Potom Austrália, zase človek bol úplne najďalej od svojho domu, zrazu strašne, strašne ďaleko a išiel nejakými cestami, ktoré boli niekedy úplne nezjazdné. Tam som inak prvýkrát padol z javu 250-kou dosť hnusne. Asi v 80-ke som padol, lebo pršalo a nejak som to asi neodhadol a ohol som tam riaditka, všetko som dotrhal z tej motorky, potom som nadával večer, všetko ma bolelo. A ona, tá Austrália síce bola možno trošku nudná, ale bol to taký challenge, že či to človek prejde, že či to dá proste tým stredom Austrálie, kde nič není. Ale zase potom sa to otočilo a bolo to perfektné v tej Indonézii a úplne najlepšie bol východný Timor. Na to spomínam stále na tú krajinu, že by som sa tam rád vrátil. Len tak možno s padákom polietať alebo niečo. To je taká milá krajina, taká začínajúca, štartujúca po tej vojne, ktorá tam mala s Indonéziou, ktorá tam skončila 2000, ja neviem, 4. možno, a tak sa zobúdza. Neviem, ako to tam vyzerá teraz, lebo my sme tam boli 4-5 rokov dozadu. Takže možno tam už je nejaký turizmus, ale vtedy tam nebol žiadny, také čisté všetko. My sme tam potom aj stopovali, keď sme čakali na auta s Radkom a s Kikou a išli sme do hôr, tam je kopec taký najvyšší, asi má 3000 metrov nad morom, tak tam sme sa išli prejsť a proste všade boli milí ľudia, extrémne milí ľudia, ale fakt, že to som takých milých nikde nezažil, lebo tam proste tiež tí turisti nechodia, nie je to tam ešte skazené. Vravím, že neviem ako teraz, ale išli sme na motorke, na aute a všetci tam stále kývali úplne non-stop, že ja som jazdil na motorke tak, že som takto musel stále kývať alebo si ľapka s ľuďmi, keď sme niekde zastali, tak tiež si tam stále chytali a proste my sme tam strávili mesiac asi
skoro, alebo 3 týždne, takže taká úplne perfektná krajina. A potom sme išli tou Indonéziou až na Javu a Sumatru. A to bolo tiež také zaujímavé, lebo to boli také malé ostrovčeky a boli stále väčšie a väčšie. Potom bolo Bali a potom sme sa dostali na najväčší, na Javu a Sumatru. A ako sme tak išli vlastne smerom na ten západ, tak sa to zrazu bolo to stále modernejšie a bolo tam viac a viac ľudí. Na konci to už bolo také, že tam už bolo toľko aut, že človek sa nevedel ani zaradiť proste do tej cesty. To bola taká žila, ktorá žila nejakým životom a človek sa to musel nejak zaradiť a ísť ako keby nejaká krvinka. Som sa cítil. Takže to bolo tiež také zaujímavé, ako sa to mení a trošku smutné tá Sumatra, ako je zničená tým, že tam vypalujú všetky pôvodné lesy a vlastne tam vsadia palmový olej. Takže to bolo také trošku smutné, ale zaujímavé. No a toto cesta vlastne skončila v Bangkoku. Po 6 mesiacoch to bola najdlhšia cesta. To sme boli fakt dlho preč z domu. A vy když jedete takhle, nebo když jste jeli, tak vy ten čas jako plánujete, jedeme na 6 měsíců, nebo jedete s tím, že je to otevřený, ten konec, a až to prostě vyjde, tak to vyjde? Kazachstán sme si plánovali na 2 mesiace a bol 2 mesiace. Južnú Ameriku sme si vraveli, že 2-3 mesiace a boli to 4. Takže sa to natiahlo trošku. A Austráliu sme si vraveli až do Bangkoku, že bude tak 3 mesiace a boli to 6. Bolo to 6. Dvakrát toľko. To človek neodhádne, lebo... No ale ste mieli tú možnosť vlastne. Mieli sa to všichni otevřené? Nebylo tam niekto, že by stresoval nebo řekl, hele... Marcin Poliakon odišiel vlastne po 3 mesiacoch. On odišiel a nahradil ho vtedy Marek Duranský, ktorého sme našli cez Facebook. Že nemohli ako pokračovať. On už na východný Timor nešiel, ale z Austrálie išiel už domov, alebo ja neviem kde. Proste skončil. Takže v podstate každý to mal v podstate tak otvorené, že mohol ostať aj dlhšie. A my sme aj s tým počítali, že to asi tak bude. Lebo to sa naozaj nedá naplánovať pri týchto takých starých autách a pri tých prepravách, to je komplikované. My sme vyťahovali tie auta mesiac z kontajneru, keď sme ich dostali a zrazu mesiac bol stratený. Potom nám odišla kľukovka, tak sme čakali, kým nám pošlu DHL-kom, zase 2 týždne stratené. A takto sa strácajú dni, niečo sa pokazí. A tam týden není žiadna míra, že asi? Práve, no proste to je hodina k hodine, deň k dňu a to zrazu mesiac, dva sú fuč. Kaďakými prípravami, opravami. No a z toho Bangkoku ste potom jak? Leteli ste už domů, tam to skončilo, táhle tá cesta? To bolo tak, že na Sumatre sme mali problém a nevedeli sme auta dostať na druhú stranu do Malajzie niekde. Nebola tam žiadna preprava, iba kontajnerová, ktorá bola drahá. Tá preprava kontajnerová stojí podobne, keď naložíte kontajner a idete s ním 100 km, tak to stojí takmer takisto, ako keď s ním idete 5000 km. A nebol tam žiadny trajekt, ktorý by nám to previezol, tak sme nevedeli, že čo. No a napokon sme sa rozhodli, že tie auta pošleme kontajnerom, ale domov na Sumatre a že ďalej do Bangkoku sa dostaneme nejak inak. Tak sme sa rozhodli, že si kúpime vlastne tam nejaké motorečky v Tajsku. Jediné, čo sa dalo previesť, bola Java moja a Čezeta Dominikina. Tak tu sme previezli na takej loďke a ja som išiel stále na Jave do Bangkoku a chalani si kúpili tam rikšu a neviem čo všetko možné, také Jasne. Motorečky. A ako taký malý motogang sme tých posledných 1500 km dali do toho Bangkoku. My tam prišli a ja som ešte myslím, že aj v ten deň odlietali. My sme tam prišli možno na obed a večer som už odlietal domov. A Dan s Dominikou a Marek s Radkom tam ostali dlhšie a ešte riešili prepravu Javy a Čezety a nejaké papierovačky. Ale my sme už mali letenky na ten termín. Si s tou Bangkoku moc neužil, teda jsi tam byl 3 hodiny nebo kolik? No, a už som tam bol odvtedy, takže už to poznám. Ale vtedy som si to veru neužil. To fakt, ja som prišiel a domov. A po pol roku sme boli doma. No a potom vlastne som už začal riešiť tú Afriku, o ktorej sme sa bavili. Tá bola 2017 a hneď po Afrike sa začala riešiť vlastne táto posledná cesta Trabantov a to bolo z Indie domov. Vlastne prapôvodne sa malo ísť z Tajska domov, tam, kde sa skončilo, tak odtiaľ sa malo ísť aj ďalej, ale v roku 2016 Tajci spravili taký nový zákon, že keď prídeš do Tajska s vlastným motorovým vozidlom, tak musíš mať, myslím, nejaký policajný sprievod za sebou a stojí to proste veľa peňazí. Takže sme sa na to vykašľali a rozhodli sme sa pre tú Indiu. Takže preto sa išlo z Indii.
A India tiež super, len ja som bol taký precestovaný celý, ja som už mal tú Austráliu, proste potom hneď bola Afrika, zrazu hneď India, že ja som bol... Medzi Afrikou a Indii bolo kolik času? Jak dlho ti to? No ja som prišiel 2017 jún, potom jún, takých 10 mesiacov možno, jún, august, no 9. No ty vlastne strihal ten film, ne? Nie, to som tady ešte nestrihal. To ešte ne, po tej Africe, ne? To až potom? Nie. To sme nestihali, lebo potom sa vlastne, to sa iba upravovali fotky a robili prezentácie. Jo. Prezentácie stále za radom, radom až po apríl a v apríli sa už išlo do Indie. A keď sme sa vrátili z Indie, tak sme až potom začali striať film. Aha, už tomu rozumiem víc. No a takže, když Bangkok nevyšiel tady z týchto tých administratívnych dôvodov, tak ste si řekli, pojedeme teda z Indie domů, jo? Takže ste odvezli všechnu techniku do Indie. A jeli jste domů. No jaký to bylo? Jaký bylo cestování v Indii? To byla nejbrutálnější premávka, jakou jsem kdy zažil. To byla taká premávka, že no jsem už zažil všetko kade tade v Ázii alebo aj v Afrike, ale toto to byl úplný extrém, že fakt veľa aut, v kadejakých zničených, krávy na ceste, no prostě všetko možné, treba si dávať strašný pozor. Ale no zase ta India, to je jeden obrovský, to je ako keby samostatný kontinent pre mňa, kde je veľa štátov. Myslím, že 23 štátov tam je. Mm-hmm. A my sme štartovali v štáte, ktorý sa volá Kerala a hlavné mesto bolo Kochi toho štátiku. No a to vravia ľudia, že tá India, že to je také, to je Švajčiarsko Indie, že to je čisté, pomerne a ľudia sú tam vzdelaní. A naozaj to tak, a také aj bolo, že to bolo také, som si, také pomerne fakt, že čisté a kultivované. No a potom išli smerom na sever, na Nepál a proste sme prechádzali tie štáty, stále iný štát a aj iní ľudia, že naozaj tí Indovia sa menili, že boli, inak vyzerali. Tak zase mení jedna India, že? Není to jedna India, je to proste aj iné jedlá, aj iné návyky. Ja neviem, keď sa nám pokazilo niečo v Kerale, tak som nemal taký pocit, ako keď sa nám niečo pokazilo ďalej 100 km už v druhom štáte, kde na nás čumelo 200 ľudí a boli oveľa chudobnejší. Takže človek, keď prechádza tou Indiou, tak má zážitok vôbec z tej kultúry, ktorá tam je, ktorou prechádza. To je úplne perfektné. A no, jedlo tam je pre mňa také možno top, lebo také fakt zaujímavé placky a rôzne chili, koreniny. Spousta koření, že? No, tam takže akože fakt, fakt kuchyňa bola perfektná, to sme si užívali. A lidi přátelští? Fajn lidi? Ako? Dobrí ľudia, len bolo ich veľa a vravím, že keď sme niekde zastali, tak my sme už mali aj niekedy nervy, lebo niečo sme potrebovali opraviť a zrazu, ani neviem ako, nikto okolo, ale zrazu dva ľudia už pozerali na nás. Potom sa chvíľku hrabeme v aute, pozrieme štyria ľudia. Zase sa hrabe človek v aute 8 ľudí, 16, 32, no aj zrazu tak poraslo, všade ľudia. A všetci aj chceli pomôcť, to tam všetko bolo proste akože zmetky strašné, tých ľudí tam je strašne veľa, ale ako nemali sme nejaký problém, že by neboli priateľskí. Len niekedy sme proste mali také trošku nervy, že boli dotierní, že prišli k tebe a hneď si chceli spraviť fotku, alebo sadli si do auta bez opýtania a robili si fotku v Trabante, selfiečka. Stále si robili tie selfiečka, to bolo proste ich, oni proste, pre nich je selfie život. Lukáš, ktorý bol s nami, sa snažil aj spočítať, koľko selfie si spravíme za deň s tými ľuďmi, tak pri čísle 200 prestal počítať. Že za deň. Každú chvíľku proste stále nejaké selfie, fotili sa ľudia, ktorí aj nemali pri sebe foťák. Proste oni tam prišli za nami, tak fotil Marek, najmä tomu. Takže to boli také, častokrát sme tak museli unikať. Niekedy v jednom mestečku sa mi stalo, že nejaký chalan proste stále niečo z tej motorky chcel brať. Akože neviem, či to chcel ukradnúť, ani možno nie, ale som bral, že neber to, ja neviem, vysielačku vytiahol, alebo niečo vytiahol, neber to, tak to som sa tedy tak nahneval, som ho chytil, že neber to. A on, že dobre. Som sa prvýkrát nahneval vtedy v Indii. No, takže, ale akože oni sú super, len proste lepšie je, keď tých Indov človek nemá okolo seba tak veľa. Ne kolem takové množství a tak blízko. A zaujímavé miesta boli, no mne sa veľmi páčilo Varanasi, Ganga a proste... Vôbec tá atmosféra tam je brutálna, celého toho mesta, tiež preplneného mesta. Ale asi najlepšie z celej Indii, čo pre mňa bolo také, že top, tak to bol Amritsar.
A to je už vlastne na severe k pakistanským hranicám, ako sa ide. A vlastne hneď blízko sú pakistanské hranice a hraničný priechod Atari. To je asi 40 kilometrov. A to bol prvý hraničný priechod medzi Indiou a Pakistanom. Oni tie dve krajiny sa moc nemajú v láske. To vím. A majú hranice čo 1000 kilometrov dlhé a sú tam asi tri hraničné priechody, ale tie Atari boli prvé postavené a robia tam tiež takú ceremoniu a vždy o 5. po obede ich zatvárajú tak slávnostne. A je to taká show, tak niečo ako koncert, niečo medzi koncertom a futbalovým zápasom a chodí tam brutálne veľa ľudí, to sme si šli tiež. A to sa tady to divadlo hraje na indické strane, nebo na tej pakistanské? Aj, ale na pakistanské iné divadlo, na indické sa iné. Aha. Potom na konci sa otvorí brána, oni sa pozdravia, tí vojaci. Áno. A každý deň to je, a každý deň to je plné proste, že tam je fakt kopec ľudí. Ale nie ani tak o tom som chcel, ako o tom Amritsare, čo je vlastne tiež také zaujímavé mesto, také. To je také mesto, ako som si tú Indiu predstavoval, že zrazu tam chodili tí Indovia s takou bradou obrovskou, s takými turbánmi obrovskými, proste ako z rozprávky. Keď som bol malý a kúkal som rozprávky o Indii, tak presne tak vyzerali. To sú tí Sikovia, ne? No a to sú presne tí Sikovia a to je inak veľmi dobré náboženstvo, také milé, oni vlastne nemajú s nikým konflikt a nikoho neosudzujú. Majú tam ten Golden Temple, ten zlatý chrám obrovský, kde môže prísť kdokoľvek, môže tam prísť kresťan, moslim, no proste asi hoci kto aj ateista. A každého tam vítajú, všetci fakt sú naozaj strašne milí tí ľudia. A tam sa nám ani nedeli také veci, že by sa chceli tí ľudia selfiečkovať inak v tej oblasti, keď si teraz tam to spomínam, že tam to bolo také kľudné. A na tom mieste, na tom zlatom chráme, tam je zaujímavá vec tá, že oni tam denne nakrmia 50 tisíc ľudí a keď sú nejaké sviatky väčšie, tak dokonca 100 tisíc ľudí, zadarmo. Takže oni tam takto pomáhajú tým ľuďom a my sme sa tam tiež išli nájsť do takej obrovskej reštaurácii. No tak tam to bol zážitok fakt dobrý. To, kebyže mám ísť do Indie na jedno miesto, tak asi ten Amritsar si vyberiem. To bolo veľmi krásne. Ale ono je najlepšie to prejsť celé, lebo to človek, keď príde len niekde na letisko do jedného mesta, tak si neurobí taký dobrý názor. Tak jasne, když to projedeš celý, tak máš predstavu o tej Indii ako celku, že? Ale ešte možno akože lepšie ako Amritsar, tak zase hory sú perfektné. Amritsar je najlepšie mesto, ale miesto alebo oblasť, tak to sú zase hory a ten Kašmír, to je zase taký štát, v podstate tiež štát, ktorý patrí Indii, ale taktiež by ho chcel aj Pakistan, samotný Kašmír. Kašmír je komplikovaná oblasť pomierne. No, aj boli nemusú dosť pohádaní Pakistanci práve, no. S Indami. A je tam veľa, veľa indických vojakov, ktorí ho strážia ten Kašmír. A tí Kašmírci nemajú radi ani Pakistancov, ani Indov, ale oni by chceli byť samostatní a sú takí hrdí na to, že sú tí Kašmírci. A keď sme tam vošli, tak to bolo zrazu úplne najväčší sex. Minule som sa pomýlil a nevedel som povedať sek a tiež som vravil sex miesto toho. No tak taký najväčší sek a zrazu proste tá India bola úplne, ale úplne iná, oveľa, oveľa chudobnejšia. Prestala nám tam fungovať karta, ktorú sme mali indickú, zakúpenú, ako v jedinom štáte tam nefungovala, ale dokonca nám tam nefungovala ani naša európska, proste tam boli úplne odrezaní od signálu. A začínali tam krásne hory, úplne iní ľudia, úplne taká iná kultúra. Išli sme proste do tých Himalají a tam sme išli pokoriť výškové rekordy, že sme išli naozaj, naozaj vysoko. Spravili sme tam vlastne 5328 metrov nad morom, sme išli tým priesmykom. To sme si mysleli, že to už asi tie autá ani nedajú. A paradoxne, že som sa čudoval, tak tie autá šli lepšie ako Java. Tie Jave sa nechcelo ísť, ona šla iba na jedných otáčkach, no proste na otáčkach 1754, že ja som ubral úplne stotinu milimetra, tá motorka nešla, pridal som a tiež nešla, ona šla iba v jedných otáčkach. Přesne v tom no, konkrétnym bode, jo? No, inak buď zdochýňala, alebo sa prechlastávala, takže tam to bolo akože, tie hory, tam je to také, tá oblasť Ladakh a ten Leh proste, také tibetské, také úplne iné, no proste zaujímavé. A hlavne, ja som
No, človek nie z takých veľkých hôr, ale z Banskej Bystrice, tiež tam okolo máme Tatry, takže milujem presne miesta takéto, kde sú kopce. Aj v Andách som si to užíval a tu som si to tiež brutálne užíval. Mm. Akurát trošku tam je zima, no ale to už človek sa tomu nevyzná. Na blbie sa dýchá, ne? Tady v tej výšce už docela nemohli. Teraz sme, my sme teraz vlastne išli tak trošku kľudnejšie ako v Južnej Amerike, lebo v Južnej Amerike sme spravili blbosť, lebo sme išli z 0 metrov nad morom do 4725 za deň a ešte sme tam museli aj spať. Takže nám bolo zlé a bolo na nás hlava a proste myslím, že Tomek aj zvracal. Ale teraz sme to spravili tak, že sme vyšli na 3000 metrov nad morom, tam sme boli 3-4 dní a potom sme išli na 5000 a spali sme zase 4700 a vôbec nič nám nebolo. Mm-hmm. Trošku ma hlava bolela a je jasné, hej, že človek keď chce utekať alebo robiť nejaké rýchle pohyby, tak zrazu sa mu rozbúcha srdce a nevládze tak. On sa potom čudoval, sme tam stretli takého cyklistu, takého indického a ten cyklista tam šlapal a vravel, že už 10 mesiacov šlape, že on ide okolo celej Indii, okolo hraníc a že ešte nejakých 10 mesiacov má pred sebou a my sme nevládali proste sedieť na tej motorke, on šlapal a do toho ešte fajčil cigaretu, to už bolo úplne, že som nechápal, že ako to ten človek zvláda. Takže tam to bolo perfektné, my sme, škoda, že nemali možno až tak veľa času na ten Kašmír, pretože už nám dochádzali víza. Mm-hmm. Bola taká trošku škoda, že tam by sa to dalo viac zbehať, oveľa lepšie trasy si dať ešte možno. Ale my sme vlastne museli ísť už do Pakistanu, lebo nám išli vypršať víza. Respektíve, my Slováci, čo sme boli, vlastne ja a Marek Duranský, tak my sme mali víza, ktoré mali dlhšiu platnosť, ako mali Češi. Takže my, keď sme prišli do Pakistanu, tak nám platili víza ešte, myslím, 20 dní a Čechom, neviem, či už iba 5-6 dní, alebo koľko. Ale napokon to nikto neriešil, keď skončila platnosť. Ja myslím, že ste začali trošku ako machrovať na tie Čechy tam. Ako... akože machrovali sme, že máme všetko v poriadku. Podívejte že... sa, hele, jak to má vypadat. To bolo dobré. No super, no a pak ste šli Pakistána a z Pakistánu. A Pakistán... Ja nechci teda rýchle přeskočiť, ale ať sa posuneme. No to už akože potom šlo rýchlo v podstate. No ten Pakistán, my sme boli 3 mesiace v Indii a v Nepále. A potom ešte Pakistán. A Pakistán, to som sa tak trošku obával, že čo to bude za krajina, ale dosť moderná bola. Mm-hmm. Taká India, len proste v iných farbách, s iným náboženstvom. Perfektné kamiony tam chodili, také proste vytuningované, vyčančané, farebné, no proste to som nevidel v živote. Mm-hmm. A ako sme išli tou Karakoram Highway na čínske hranice, tak sme dostali policajný sprievod, lebo to tam asi nie je bezpečné, aspoň tak tvrdia, ale nemali sme taký pocit, že by to nemalo byť. Mnohí ľudia, veľmi milí ľudia, veľmi, veľmi tam boli milí ľudia, sa nás pýtali, že ako sa máme tu v Pakistane a že čo vravíme na Pakistan. Taktiež sa pýtali, že, alebo nám vravili, že akože sú dobrí a že to nie sú teroristi. Oni vedia aj, že aká je situácia možno vo svete, ako ich svet vníma, tak preto sa nás pýtali, ako sa tam cítime. A že či sme mali nejaké stretnutie s teroristami, alebo niečo také, nejaké také otázky mali, ale fakt prišli sme do obchodu, hneď nám dali nejakú vodičku, nejaké jedlo, každý nás na niečo pozýval, taký fakt akože naozaj tie moslimské krajiny sú veľmi milé a také pohostinné. Mm-hmm. To človek asi každý, ktorý bol v tých krajinách vie. No aj ten policajný sprievod bol veľmi milý, keď ho porovnám s tým policajným sprievodom z Afriky, kde nás furt hnali a nerozprávali sa s nami a takí boli drzí. Tak tuto tí Pakistanci boli takí zlatí, rozprávali sa s nami, debatovali nejaké príbehy, nám rozprávali, spali s nami vonku pri nejakej skale. Takí úplne super ľudia. No, takže nebolo to až také strašné, že sú tí policajti s nami. A v podstate my sme stále stúpali iba do hôr, až sme sa dostali na zase 4880 metrov na čínske hranice a to bolo zase, to je najvyšší hraničný prechod na svete, tento pakistansko-čínsky. No a Čína to už začínala úplná šialenosť tam, pretože človek, keď sa chce dostať do Číny s vlastným motorovým vozidlom, tak musí mať na... To sa rieši už dopredu cez agentúru čínsku a musí mať sprievod taký čínsky. Takže my sme to riešili s jednou agentúrou a dostali sme takého chlapíka, ktorý sa volal Abdul a on išiel vlastne celú dobu s nami. Číňan Abdul?
Číňan Abdul. Mm-hmm. Číňan Abdul, ale Abdul preto, lebo tá časť Číny, kde sme vlastne boli, to je taká ujgurská časť. Podobné ako Tibet v podstate, že je to taká obsadená časť, čiže tam sú tí Číňania a nečíňania a je to tam celé také sledované, strážené a zvláštne. Krajina krásna, ale proste všetko, čo sme videli, bolo divné už od začiatku, ako sme vstúpili. My prešli hranice a hneď nás kontrolovali a skenovali na motorky, autá. Pozerali, že či niečo náhodou nepašujeme a podobne. Akože tá kontrola bola dosť veľká. No a už potom sme prišli do Taškorganu. Taškorgan to bolo prvé mesto od hraničného priechodu 150 km ďalej, tak možno v 3000 metrov nad morom. A tam nás už čakal ten Abdul. A on už s nami chodil úplne všade, už sme išli. A on si sedl do auta k vám, nebo měl svoje? Nie, on mal svojeho. Měl svojeho. Mhm. A ten s váma jel celou Čínu? Celou Čínu, no. A to je jako podmínka, to prostě bez toho to nejde, jo? Bez toho to nejde. Mhm. A je to strašně drahé, je to strašně drahé. Já nevím, koľko presne to stálo něco. Myslím, že pre tie tri auta a pre motorku něco okolo 4000 euro, možno viac. To je peněz. To my jsme za 6000 euro dali prvú dvojmesačnú cestu, štyria vtedy do Kazachstanu a späť a teraz to zrazu človek proste zaplatí za 4 dni Číny takému Abdulovi. Mm-hmm. Takže on potom s nami všade chodil, išli sme na benzínku, to tiež bolo šialené, lebo tam proste väčšinou chodili elektrické motorky, auta sme tam ani moc nevideli v tom prvom meste. A prišli sme na benzínku, ktorá bola oplotená ako Alcatraz a ten Abdul vystúpil z auta. Dal nejakú kartu špeciálnu a potom tam ukazoval, neviem, či občiansky alebo nejaký doklad. Zrazu nám otvorili rampu a mohli sme prejsť k benzínke, tam sme potom tankovali. No a nechceli nám dovoliť tankovať do Bandasiek, že na to nemáme nejaký permit a my sme do Bandasiek ale museli tankovať, lebo ten dojazd proste je úplne nízky. Takže furt nejaký problém niekde, ale išli sme do Kašgaru smerom vlastne a tou cestou, ako sme išli, to bolo dosť ďaleko, možno nejakých 500 km alebo 450 ten deň. Akože viem, že veľa kilometrov sme mali prejsť. Ale výhoda bola tá, že bolo dlho vidno, lebo tam je všade v Číne ten pekingský čas, ktorý je ďaleko na východe. A my sme boli ešte od Pekingu ďaleko na západe, čiže vidno tam bolo dosť dlho. Asi do polnoci bolo také, že svetlo. Mm-hmm. No a tak nejak sme aj prišli do toho Kašgaru. A v podstate každý kilometr, to ma tak úplne šokovalo, bola taká fotobrána s kamerami, ktoré ťa odfotili. V noci tiež fotili s bleskom a cez deň, myslím, že tiež som tam videl blesk, takže stále cvakali a proste kontrolovali to tam. Ja som si spravil taký projekt tam v tej Číne, že pod každou tou kamerou sa pustím riaditok takto a so stupaček dám dole nohy, tak som každou tou kamerou prechádzal takto. Tak teraz majú možno Číňania 800 záberov takéhoto nejakého lietajúceho motorkára, neviem, čo s tým robia. A bol to ťažký projekt, lebo už ku koncu som už nevládal ani dvíhať ruky a nohy. Bolo toho moc? Bolo toho strašne veľa. A v meste tiež, v meste, keď sme chodili pešo všade, proste tie kamery. Takže taký zvláštny pocit sme mali z toho a hlavne to nebola úplná Čína, pretože to proste ujgurská časť obsadená Čínou, takže neviem, ako vyzerá skutočná Čína. My sme to preleteli za 4 dni a keď sme prišli do Kyrgyzstanu, tak to sme boli totálne šťastní, že my sme slobodní, že my môžeme spať vonku, kde chceme, nemusíme platiť nejakého Abdula a môžeme zastať, kde chceme a robiť si, čo chceme a jesť, čo chceme, že zrazu taký krásny pocit sme mali a všetko sme si vážili a to nám na to stačili iba 4 dni v Číne. Keď je človek nespokojný, tak môže ísť na 4 dni niekde do Kašgaru a vrátiť sa a zistiť, že ako sa máme dobre. To je fakt taký liek dobrý. Tak sme si všetkého vážili zrazu v tom Kyrgyzstane, úplne šťastní sme boli. A tam sa pridal k nám aj Radek vlastne v Kyrgyzstane, ktorý mali s nami už celú cestu, ale nešiel. A doteraz presne nikto nevie prečo, pretože mal kúpenú letenku za nami. On vo Vietname žije momentálne vlastne Radek. A mal kúpenú letenku, že príde za nami do Indie, do Koči a že pôjde celú cestu v Maluchu s Honzom, ale neprišiel. A neviem presne prečo, ale napokon mi vravel, taký keď už trošku tam pil to pivo, lebo pil pivo vlastne stále, tak sa mi tak otvoril. A vravel mi, že on si našiel nejakú frajerku a možno kvôli nej neprišiel. Nemiel moc chudí ho pouštiať. Ale neviem na 100%. A potom ho upostila, tak prišiel.
No takže z těch cest, který jsi teda tady popsal, to je ta oblíbená otázka, která byla nejlepší, to ani ne, ale spíš jako, která tě nejvíc obohatila. Afrika. To Afrika jednoznačně, jo? To je jednoznačně, lebo v podstatě jsem tam řešil strašně veľa věcí okolo něj a tu organizaci. A... To byl vlastně tvůj samostatný projekt, že? Vlastně s kamarádama, ale... Takže nielen ta cesta, jakože ma obohatila, ale i potom ta postprodukcia, strihanie toho filmu a toľko veľa vecí som sa naučil, že to bola normálne vysoká škola druhá, ako keby vysoká škola filmu a podobne, takže to ma asi najviac obohatilo. No a ty máš, Marko, teďka jaké plány? Jako, plánuješ ty jako Trabanti, já vůbec nevím, jestli Trabanti ještě mají nějaké ambice vyjet nebo nevyjet, nebo plánuješ sám za sebe, nebo jak to vlastně No Trabanti, aktuálně? Trabanti mají plán, nevím na aký rok ještě přesně, ale nie s Trabantom, ale s nějakým jiným autom a nemůžem povedať, akým mám embargo na to, že ma zabiju. Rozumím, dobře, tak to nebudem riskovat. A s tebou se počítá v nominaci na tu akci, nebo nevíš? No asi hej, uvidíme, jak to dopadne, ale pravděpodobně ano, si myslím. A destinaci můžeš říct, nebo taky nesmíš? To ještě není jisté, máme tak jakože... Zahráme se s nějakými městami, troma, takže to těž ještě nejdem ravět. Mm-hmm. Ale... A tvoje osobní plány, a cestovatelské? No moje osobné plány, tak já mám teraz úplně plnou hlavu toho, že čo všetko můžem spravit, ale určitě bychom ještě chceli spravit s pionierami jednu cestu, takú tiež poslednú, a ukončit to celé. Už v roku 2011 jsme to chceli spravit v podstatě a nepodarilo se nám to. A co to je? A to jsme chceli ísť na pionieroch z Banskej Bystrice do Vladivostoku na taký motorkársky zraz, ktorý tam býva vždy prvý augustový víkend a volá sa, že na kraji sveta prísť na ten zraz motorkársky. My moc nemáme radi na motorkárske zrazy. Kolik je to tak zhruba kilometrů, Banská Bystrica, Vladivostok? No, možno 10-11 tisíc. Tak to vidím, no. Veľa, ale ja by som to spravil tak, že akože prvých 5 niekde k Uralu by som proste išiel rýchlo, že proste plný plyn a možno aj 400 kilometrov za deň. Že tú nudnú časť nejak prekonať a Promiň, potom... ale jako jet rychle na plný plyn na pionýru je tak to 40, 45, víc nám myslím. No tak 10 hodin v sedle, jasne, a dá sa to. Len človek je potom úplne mŕtvý, ale kebyže sme odýchnutí a fakt to zvládneme po ten Ural nejakým takýmto spôsobom prejsť a potom Bajkal a Mongolsko a tieto veci dať tak pomalšie, to by bolo super. No a dostať sa do toho Vladivostoku a ten zraz motorkársky, a ako som spomínal, my nemáme radi motorkárske zrazy až tak veľmi, ale toto nám prišlo také cool, že to bylo dobrý zraz. Mm-hmm. A potom sa nevracať tou istou cestou späť, ale ideálne proste cez Ameriku domov, nejakým takýmto spôsobom by sme to chceli. A bol som už vlastne 2 týždne dozadu s chalanmi a s touto našou partiou pionierackou a oni by už radi išli na takúto nejakú cestu. Takže stejná sestava tých 5 kľúkov, co ste jeli tú Afriku, by ste jeli tady toto, jo? Áno, rovnaká, rovnaká zostava. A neviem kedy, ako... Neviem sa odvážiť ešte povedať, že kedy, ale tento rok určite nie, lebo ešte je stále... Tak ale jestli by ste jeli do Vladivostoku a pak ešte přes tú Ameriku, to je tak na skoro na rok, ne, taková cesta? Nejakých 10 měsíců minimálne. Tak jenom odhadem. No to je, to sa nedá odhadnúť. Ale jasné, je to tak, možné, no. A tak ty máš ty kritéria jinak nastavený, úplně, ničemu se nedivím. Tak. Takže uvidíme, no možno 2021. Je to taký pionierský rok, že 20-ka, 21-tka sme si vraveli. Á, vlastne áno, to je pravda. Takže uvidíme, ako to dopadne. Ešte aj dneska sme s chalanmi, tak sa možno o tom porozprávame, ale budeme to riešiť najskôr v lete, keď dokončíme kinodistribúciu v Čechách a keď sa proste všetko ukončí, tak potom to začneme riešiť. No a potom mám ešte aj rôzne iné také sny mimo pioniere. Taký môj už tiež dlhodobý, už možno od roku 2000, je zúčastniť sa Dakaru. To by som veľmi chcel. Len musel by som sa tomu tiež dlho venovať. Možno aj rok pripravovať, lebo ja som jazdil niekedy aj motocross, countrycross a enduro, tak hobby. Takže takéto preteky by som si rád dal, ale nemusím ich vyhrať, stačí mi to prejsť, že by som bol aj posledný, by sa mi páčilo, len proste dať to, ten pretek. Takže to bude tiež možno taký projekt, ktorý niekedy skúsim a ideálne s nejakou staršou motorkou, ktorá dakedy chodila Dakar.
Takže uvidíme. To je tiež vec, nad ktorou premýšľam. No a začal som lietať, takže s tým lietaním tiež. Ale to už je taká ďaleká budúcnosť, že neviem kedy. To keď sa naučím dobre lietať, tak možno niečo s nejakým malým lietadlom alebo s tými padákmi by sa dalo tiež vymyslieť. Ale to možno o 5-6 rokov, ak budem vedieť dobre lietať. No ale máš 31, takže máš ešte život pred sebou, spoustu času na všechno, ale taky veľký ambice, ako klobouk dolu. Jsi prostě dobrodruh, tak to je, tělo mi duší. Marku, moc děkuju. Já myslím, že jsme tímhle druhým dílem víc poznali tebe, tvůj život, tvůj přístup k tomu životu. Děkuju za to, pro mě to bylo zase velice obohacující. Díky za to a těším se na film. No a počítám, že i z těch dalších cest budou filmy, protože myslím si, že když už někam pojedeš, tak bude film. Už ne? Bez kamery by jsem nešel. Já si to myslím. Tak ti moc děkuju. Přátelé, jak to vidíte vy, úžasné motoplky a Marek Slobodník je prostě velká persona, užijte si to a zase se podívejte třeba na nějaký příští díl s někým jiným, budou tady zase, aspoň myslím, zajímaví lidé, takže se mějte hezky a jezděte s rozumem.